Čaute, tu ja Tamata, dneska vítam u nového gameplayu CS-ko 1.6 Didrun. Dneska som tu s kamarátom, Repik, ale teraz sa premenoval na Blaster. Tak. Čus. Čau. Sme tu iba dva a budeme si robiť pasce a také. Unamedy kde? Unamed. Všimnite si Unamed minus 1000 fragov a umrti. No, tak som spadal. Jak zdechol. Gej. Otvor sa. Musíš Otvor stisknúť to. tlačítka. A nečakaj, poď. Ale more flexisko od Číňana. Počkaj, Viľu. Dori ti. Teraz ten bunny hop neviem. Sakra. Ale veď tu je taký bunny hop, že úplne, že sám. No, že to je bunny hop level made in China. Made in China. Ja ti to pustím. Ako som ťa vyrobil. Ja ti to pustím, no môžeš ísť. Už tam nie som. A nechce sa mi tam ísť. Rob mi veď riadne pasce. Však ti robím. Jaj, to bolo toto? Prčic. Ja som zabudol. No Jaj, to je počkaj, toto. Trial 9. Green. Meta is terrorist. Mám Daj si green. tam trail, čakaj. Si daj. Trail. Čo ja viem? FPS 12, 13. 2 gold. No že vidí, aké to je 2 gold. No. No poď Repik, poď sem, Blaster. Poď, Blaster. poď sem. Blazon. No, Na mňa nemá. prčic. To je Ahoj! fuck out. To je skill. To je skill. Že pás v priore. V priore. Hej, vážne, v priore je taký pás. Hm. A skill. Ne! No do prčic. No nevadí, no. My to tam už inak hráme. Veď to. Že pozrite sa ľudia, ukážem vám jednu fintu, keď nechcete byť teroristou. Dobre, nic. Ale ním vymeňme sa, hej, lebo toto je také podvádzanie. No ale mne je jedno, ja môžem byť aj Tak ale dobre. T-čkar, no mne je to jedno. C-čkar. Naozaj sa tak volajú. Ale no tak. No tak dobre, od dneska sa táto pasca nehrá. Hrá. Ako Na čo chceš. poviem? Dobre. Bežím oproti pásu, ale nedarí sa to. Ne! No to sa to neoplatí. Hehe. Pozde som ju spustil. No tak tuto je viem čo. Ja neviem zase. No pusti to. Nie, poď. Je normálne. Počkaj. No pusti. No! Vedľa! No dobre, dneska sme si iba také spravili, tak budeme točiť ďalšie a ďalšie. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, odber a tak ďalej. Tak čaute Toto bola ľudia. iba demo verzia. No je to, čaute ľudia. Čaute.